Je ráno 7 hodín, musím sa prejsť na pláž. Tu málo ľudí, veľa psov, pokoj a slnko. Na pláži sa pôjdem naraňajkovať. Ešte neviem kam, práve nad tým rozmýšľam, že kam vás zoberiem. Možno niečo, čo som vám ešte neukázal. A tým, že je dneska nedeľa, tak je v Labrise nedeľný market. To je dosť zaujímavé vidieť. Akurát si myslím, že tam bude extrémne veľa ľudí, ale po raňajkách pôjdeme tam. Tu v Changu je viac takých známych pláží. Začína to Berava, potom Batubolong, potom Pererenan, nejak tak. A keď sa takto vyberieš cez pláž, tak to vieš prejsť od jednej k druhej a môžeš takto ísť kilometre a kilometre. A hlavne takto ráno je to super, lebo je tu strašný kľud. Skoro ráno sa chodí na pláž venčiť psov, meditovať alebo športovať. Ľudia, ktorí sa chcú naučiť surfovať, tak tiež s nimi chodia ráno, lebo ráno sú najmenšie vlny. A potom po obede sa to tu rozjede. Ja sa sem asi vrátim dneska, aby som vám to ukázal. Rozmýšľal som nad tým, či ešte budem točiť tieto videá, či to má vôbec zmysel. A strašne som sa namotal na to strihanie, že to chcem mať ako ďalší skill. Je to extrémne ťažké. Ako samouk som si stiahol DaVinci Resolve a učím sa tam všetko sám. Kamoš mi tam trošku vysvetlil ešte v Brne, že jak na to, ale tým, že má verziu na počítač a ja všetko robím na tablete, tak tá verzia bola úplne iná. A podľa nejakých tutoriálov z internetu alebo proste skúšal som, nevyšlo to, tak sa to učím strihať. A celé si to uvedomujem, že tie videá ešte nie sú dobre zostrihané, ale čím ďalej, tak tým viac sa mi to darí a strašne som sa na to namotal, že to chcem vedieť. Takže ešte pár videí spravím a keď to bude už podľa mňa dosť pozerateľné, lebo zatiaľ tie videá sú také, že sa na tom smejem. Ale je to ťažké, je to fakt ťažké nastrihať to tak, aby to bolo zaujímavé, aby som s tým bol spokojný, aby to ľudia pozerali. Takže najprv sa naučím strihať a potom uvidím, čo bude ďalej s videami. No matter what we go through, keeping it between us two, me and you, can we survive the distance? Tu za mnou je môj úplne zablatený NMAX, ktorého som dostal z požičovne tak, že mal 6 km najazdených, ale tým, že tu prší, je blato, potom slnko svieti, takže ja chodím po rôznych cestách, necestách, tak som ho za ten mesiac zašpinil. A uvidíme, to vymyslia, kamoši. Sorry if it's a little cliché. I know we're supposed to live in a gray. Leave it to chance or leave it to fate. But I'm missing you. Pull me in closer. Skúter umytý, jak nový. Ideme ďalej. Don't want nobody but you. Keeping it between us two. No matter what we go through, I stay true. But can we survive the distance? Don't know what we're missing. Do Labrisa som dorazil trošku skôr, lebo minulo som sa sem ani nedostal. Taká zápcha tu bola. A vidím, že som spravil dobre, lebo už sa to tu zbieha. Plno domácich, plno turistov. Všetci sú zvedaví, čo bude dneska na tomto markete. Tak to vyzerá vchod do Labrisa. Takže tu už môžeme vidieť prvých stánkárov s rôznymi šperkami, mastičkami, kozmetikou. Ale viete, kam ja asi pôjdem. Samozrejme k jedlu. To som teda nečakal, že už o 10:00 to bude takto narvané.
No klasika. Také tašky. Je to tu teda nádherné, plno zelene. Také bambusové to tu je celé. Sú nádherné hrnčeky. No, tie by sa hodili do dezerty. Dokonca baklava tu je. Hello. Are you making the baklava here? Yes. Really? My wife. This is a baklava pistachio, Turkish style. Okay. This is baklava walnut almond, Greek style. Okay. This is cookies with almond and icing sugar on top. And this is cookies with walnut on the top, cinnamon and clove, honey. Takže ochutnám baklavu. Tuto pán z Grécka a jeho pani manželka vyrábajú to tu domáce. Tak to idem vyskúšať. Jednu som si dal pistáciovú a jednu mandlovú. Thank you very much. Pistachio, this is walnut almond. Okay. Enjoy. I will find out. Have a nice Sunday. Thank you very much. Tak to idem vyskúšať. Prvá je pistáciová. Je super, jak je tu teplo. Je to celé také rozpustené. Bomba. Mal som škrupinku. Bacha na zuby. Toto sa mi páči, wow. To vyzerá mega pekne. Excuse me guys, what is that? Indonesian cake. For example, this one. This is Gabin. Iya benar yang orang. It's like salty crackers and inside it's something sweet? Yes. Okay, and what about this one? Apa ini? Rika Ambon from Medan. Medan, yes. Yes, and what is it made from? Gluten and sweet. Okay. Takže idem nájsť miesto, lebo som si kúpil veci, ktoré vôbec neviem, čo sú. Idem na to. Mám tu takéto dve veci. Toto má zaujímavú konzistenciu. Je to taký želatínový citrónový koláč. Veľmi dobré. A to sú slané sušienky, plnené niečím sladkým s pandánovou príchuťou. Nech sa snažím, ako sa snažím, neviem to identifikovať. Úplne najbližšie mi to pripomína pyré zo sladkých zemiakov a ochutené pandánom. Dojem a ideme ďalej. A už mám karamel na prste. Mňam, výborné. Vôbec to nebolo sladké. Práve totálne čokoládové. Thank you very much. No problem. Thank you. Same to you. Vôbec to nebolo sladké. Bolo to extrémne čokoládové. Lifetimes are going like years away. More it will grow, the more we delay. I'm just hoping it isn't too late. What can I do? Sorry if it's a little cliche. I know we're supposed to live in a great. Takže klasicky, ako vždy na takýchto trhoch, som po 5 minútach vyskúšal už asi 6 vecí. Miesto toho, aby som trpezlivo počkal. Tu majú ľadový čaj, to asi vyskúšam. Ľadový čaj s čerstvým ananásom, s métou a ešte niečo tam bolo, citrón tam je.
Výborné. Zase nejaké čačky, mačky. Trička. Ty brde, to robia tuto hneď na fresh. Je tu extrémne teplo. Myslím si, že tu dlho nevydržím. Takže to pre vás všetko natočím. Som myslel, že sa odtiaľto vyparím. Ale mám ďalšiu vec na ochutnanie, takže si idem niekde nájsť miestečko a ukážem vám to. Tak toto vyzerá. Crumble Bake House sa to volá a je to nejaký fluff cake, banána flavor. Idem na to. Mňam. Presne takto som si to predstavoval. Plno krému. Banánová chuť. A sem tam iba nejaké cesto. Mňam. Ja radšej idem niekde na kavčo, potom k bazénu, lebo som začal čítať super knihu Falošná grófka. To doporučil Tomáš. Zdravím ťa, Tomáš. Aspoň zistím, či pozeráš vlogy. Poradil mi super knihu Falošná grófka. Je to o koncentračných táboroch a jednej Polke, židovke, sa podarilo nejak získať novú identitu a zostala tam a pomáhala tým ľuďom v koncentračných táboroch, lebo sa tvárila ako grófka. Zemná pláž aj večer, ako som slúbil ráno, ale je totálne zamračené, takže západ určite nebude. Nevadí, berem si knihu a budem to čítať. Že nájdem nejaký bar, kde si sadnem na pulivak alebo malé hátečko. Objednám si asi len vodu, lebo už som mal 3 kokosy dneska a bojím sa, že by som sa ešte. Uvidím hneď živú muziku. Ináč, toto je bar, kde sme sa stretli s chalanmi z QB minulý rok, keď tu boli skúšať tieto kávové farmy. Tak hneď prvý deň, ak došli, tak tu sme sa stretli v tomto baríku. Pozdravujem chalanov do QB a ešte aj do kurník, jak sa to volá. Káva Podebrady. Západ dneska nebude. Môžem si akurát čítať knihu a kúkať sa na mraky, ale aspoň je teplo. Ale západ vám nenatočím. Takže pristál mi tu Džeruk. Balíska mandarínko, pomarančováda. Kyslé, osviežujúce. Našiel kamoš. Tu. Servus. Nazdar. Back in that bag again. Whoa, whoa, yeah, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that
doing. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa, oh say less. I'm back in that bag. Ráno, keď som tu išiel a svietilo slnko, tak to vyzeralo byť veselšie, jak teraz pri tých zamračených mrakoch. Idem sa pozrieť na tú zadnú plášť, čo som tam bol ráno. Si myslím z minulých rokov, že tam zvykla byť nedeľná párty domácich. Sa približujem k danému miestu a je tu plno domácich. Zatiaľ nevidím žiadne káričky, ale myslím si, že to niečo bude, lebo tu majú pikniky, chillujú a tak. Dúfam, že im tu nenaruším nejaký pokoj, lebo nevidím tu žiadnych západňárov. Hello guys! How are you? Loving the drip, they think I'm a force, they gotta move cautious. Back in my duffel, I'm working a double like I'm in the office. Tell them to watch it, now I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that doing. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa, oh say less. I'm back in that bag again. Yeah, yeah, oh say less. I'm back in that. Myslím, že je čas na večeru a presne viem, kam vás zoberiem. Včera som našiel jedno miesto, ktoré má v ponuke iba jednu jedinú vec. Vlastne vám to idem ukázať, poďte. You should know that Khan got a bottle of Don, feeling like Julio, pass it in. Mine on some M's, going in. Back in that bag where I'm going again. I'm dunking on them, just lower the rim. Free my it's all in a pen. I hit it once, I'ma hit it again. She with me, you know she a 10. She a Barbie, you know I'm a Ken. Rolling some dope, sipping some gin. It's always been nuts, never. Tuto robia iba jednu jedinú vec. Pečené sladké zemiaky. Nič k tomu nepodávajú, iba ti dajú zemiaky do papierového sáčku, rozbalí si a sú to tie najmäkšie, najsladšie sladké zemiaky, aké si v živote jedol. I would like to have some sweet potatoes. I don't know. 2? No, 5. Lima. Všade sú to len zemiaky. Nič iné. Vzadu má trúbu a to je všetko. Aj tu len zemiaky, zemiaky, zemiaky a konec. Tam je tá trúba. Big and too small. Okay. 2,5. Ya, 2,5. Terima kasih. Thank you very much. Takže toto mám na večeru. Horúce, pečené, sladké zemiaky. Keď ho šúpem, tak je vnútri nádherná sladká dužina. Sú teda horúce jak fras. Pokiaľ na to, jak sa z toho parí. Jak sa z toho parí, keď je tu 30 stupňov. Mňam. Celé je to jak najsladší pečený gaštan na celom svete, ktorý ošúpeš a máš takýto veľký kus a môžeš do ňoho hrísť. Vynikajúce. Aj tak sú tie najlepšie veci najjednoduchšie. Ani sol, nič tu na to není. Iba čisto pečené zemiaky, sladké zemiaky. Sol, co? Nehovor, že by si to nedal. Mňam.
Toto sú veci, ktoré najviac milujem. Yo, life theories, this nice delivery got me rated. Banana berries and smooth metals overdated. The gelato is white cherries. Yeah, I'm more than faded. Drifting off in the 5 Series. Cool like rollerblading. Feel of fresh air. We like next day airing. Still the best pair like your first set of earrings. Yeah, wait till you get here. It's gonna click like time sharing. All praises be, thought you knew you was God-fearing when